Máme za sebou ďalší kontrolný deň, taký špecifický, pretože prezident futbalového zväzu nechodí na náš štadión každý deň a jeho úsmev, jeho radosť prezrádza, že všetko je na dobrej ceste. Že nie len, že Košice sa dostávajú do najvyššej ligy, ale to, že v tomto štadióne čo chvíľa bude hrať reprezentácia, tento štadión zažije veľké veci. Aktuálne môžete vidieť za mnou, už sme vo fáze nakladania tzv. Lavíc, na ktorých sa diváci nielen sedia následne, samozrejme po dodaní sradiel, ale aj sa pohybujú. A veríme tomu, že táto časť týchto betónových prvkov bude ozatvorená do konca júla. A následne sa pristúpi ku montáži tzv. Oceľovej konštrukcie, ktorá by niekedy na jeseň mala byť takisto uložená. Pôsobí veľmi dobre, pôsobí tak, ako my si to od začiatku predstavovali, takže ja už sa neviem dočkať, aby to bolo dokončené a myslím si, že aj štadión, aj futbalisti vzájomne si nemohli dať lepší darček pri postupe do najvyššej súťaže, kde by som týmto chcel ešte raz pogratulovať a zaželať čo najdlhšie účinkovanie, aby už nikdy nemuseli zostupovať, aby už nikdy nemuseli postupovať, ale aby boli pevnou súčasťou prvoligového futbalu na Slovensku. Práve dnes sme sa rozprávali s pánom prezidentom SFZ, pánom Kováčikom, o tom, že už túto jeseň, niekedy v októbri, by sme mohli očakávať medzinárodný zápas slovenskej 21-tky a na budúci rok privítať už na dokončenom štadióne slovenské Ačko. Tak majstrovstvá Európy do 21 rokov v roku 2025, to je najväčší projekt, aký Slovensko môže zorganizovať, lebo my nemáme štadióny, kde by sme sa mohli zúčastniť alebo prihlásiť sa, alebo uchádzať sa o väčší turnaj, ako sú práve tieto majstrovstvá Európy. Takže je to najväčší turnaj, ktorý my s našou infraštruktúrou môžeme urobiť. Je to veľký úspech a prvýkrát v histórii pri 16 účastníkoch takýto turnaj zorganizuje jedna krajina. Naposledy to bolo Maďarsko-Slovinsko a v tomto roku je to Rumunsko-Gruzinsko.